Tak dnešný podcast bude znovu zameraný na technológie. Mám tu so sebou skvelého hostia, ktorým je Matija Kadanec. Ahojte. Matija je v podstate product owner, alebo venuje sa product owningu, okrem toho aj projektovú manažmentu v spoločnosti Vezeo, ale pôsobí aj ako labmaster v spoločnosti OpenLab, kde vlastne učia malé talenty programovať. Skús možno takto na začiatok predstaviť vôbec, že čo je ten projektový manažment a možno product owning, lebo možno veľa ľudí sprty nevie, čo predstaviť ani. Ja sám neviem, čo je product owning. OK, no tak product owning je v podstate niečo, čo tak trošku predchádza tomu manažmentu. A to je vlastne, že človek si sadne s tým klientom, ktorého projekt sa ide riešiť a vlastne nejak sa snaží dať jeho myšlienku, jeho nápad o tom projekte buď na papier, alebo na nejaký vizuál, alebo takto, aby vlastne ten tím, ktorý to už bude exekuovať, vlastne vedel, že do čoho ide a čo ide robiť. A je to aj super na to, aby ste si s klientom vlastne vyladili celý scope toho, čo sa ide robiť. A samozrejme, tam je to blízko späté aj s nejakou cenovou ponukou od toho klienta. Čiže ono to je skôr také, že nastavenie očakávaní, jednak pre tým, ktorý to ide vyvíjať, a druhá aj pre klienta. A väčšinou počas tej celej fázy toho product owningu, alebo my to nazývame, že analytickej fázy, vlastne sedíš s klientom a pýtaš sa ho, robíš si briefy o tom, že čo je jeho predstava, a potom to nejak pretváraš do najprv wireframeov, čo sú vlastne také ako keby jednoduché obrázky, taká úplne jednoduchá grafika si môžeš predstaviť. Hej, že sú tam iba akože nejaké obdĺžniky, štvorce a že tuto je obrázok, je tam napísané šipka, hej. Pixely nejaké. Áno, presne, že tu bude obrázok, tu bude toto, hej. A vlastne tam si s tým klientom to prejdeš a potom sa píše už taká serióznejšia funkčná špecifikácia, kde už to je vlastne celé popísané, že čo má každá časť robiť, prikladajú sa tam tie wireframey, aby si to vedel aj ten klient, aj ten tým predstaviť. No a už potom z tej vlastne analytickej fázy prechádzaš už do toho samotného vývoja na ostro. Teda keď si zoberiem, že som nejaký podnikateľ, mám možno nejaký e-shop, alebo proste podnikám v nejakej oblasti, predávam niečo a chcem teraz sa digitalizovať, lebo v dnešnej dobe už je potrebné aj byť v tom online. Stále veľa ľudí ešte sa netransformovalo vlastne do online podoby, alebo som začínajúci podnikateľ, vôbec ešte neviem ani čo chcem robiť, alebo minimálne teda neviem, ako to zrealizovať celé. Tak povedme, čo je ten môj prvý step? No prvý step mal by si akože učiť nejaký problém, ktorý máš, že OK, povieš si, že mám povedzme kamenný obchod, chodí mi tam x ľudí za deň, ale viem, že keby mám e-shop, tak vlastne tí ľudia nemusia napríklad vychádzať z domu, viem im to doručiť a tak ďalej. Keď máš nejaký problém alebo use case, tak si ho vieš zobrať a vieš ísť za kompetentnými ľuďmi, napríklad do Vezea alebo do hociakého softwarového štúdia, a tí by ti vlastne mali spraviť tú analýzu. To je asi najpodstatnejšie, lebo oni musia zanalyzovať ten tvoj problém a povedať ti na rovinu, že dobre, že keď chceš robiť toto, tak to bude stať cca toľkoto a takto to vyvinieme v tomto časovom rámci. Lebo ty keď si vymyslíš niečo nehorázne, že OK, že chcem mať 20 e-shopov, teraz každý bude mať iný názov a tak ďalej, tak by si sa mali asi s niekým poradiť, kto ťa v úvodzovkách uprace a povie ti, že dobre, že začneme keď tak jedným, skús to, dáme tam analytiku, dáme tam toto a vlastne zistíme, že či to funguje a potom môžeš expandovať. Sú vaši klienti práve takíto, že proste prídu teraz so strašne veľa myšlienkami, ktoré sú fakt že kreatívne, ale častokrát sú možno ťažko zrealizovateľné, že usmerňujete ich práve tiež v tomto? Väčšinou, keď za nami dojdu, tak je ten pomer tak, že 80% realita a 20% že uletené. Hej, čiže ten klient má niečo upratané, nad čím premýšľal, väčšinou nechodia za nami úplne takí klienti, že by vôbec nevedeli, že čo, a sú rozlietaní. Akože stane sa niekedy, ale väčšinou chodia, že majú na 80% upratanú myšlienku a tých 20% musíme fakt, že spolu s nimi ako tí product ownery sa prezesť do toho rucha a doklepnúť vlastne to s nimi tú myšlienku a ten cieľ vlastne toho celého projektu. Hej, teda keď si tak vysvetlil, tak možno skús to na nejakom konkrétnom príklade, ktorý si možno riešil alebo ktorý riešiš, že to predsa len bude možno trošku pochopiteľnejšie pre ľudí. Tak napríklad riešili sme s jedným zahraničným klientom takú apku, ktorá je vlastne, on za nami došiel, že má to byť niečo na štýl Tinderu, ale nemá to byť vlastne na randenie a takéto veci, ale má to byť taká, že sociálna apka, ktorá pomôže vlastne ľuďom
keď sú napríklad že v núdzi alebo keď niečo potrebujú, že si tam vedia nájsť človeka, nejakého parťaka a vlastne, že tam sa s ním akože mečnú a môžu si popísať, môže im pomôcť, keď tak dať ubytko zadarmo alebo že dať im nejaký kurz v niečom a tak ďalej. No a tento klient došiel s tým, že mal túto hrubú štruktúru, ale on nevedel nič o softwarovom vývoji skoro. Že on nevedel nič o tom, ako fungujú aplikácie, čo tam všetko má byť. A presne tam dojdeme my, zoberieme tú hrubú kostru a teraz na tom projekte som napríklad konkrétne robil ja, že načetneme si to, čo má on v hlave a potom začneme expandovať na tom. Čiže poviem mu, že dobre, že ideálne, aby to bola mobilná aplikácia, webové rozhranené potrebujeme, lebo väčšinou ľudia sú na telefónoch pri takýchto činnostiach. Potom mu povieme, že dobre, potrebujeme tam push notifikácia napríklad, na ktorými sa on vôbec nezamýšľal. Potrebujeme tam mať nejaké menu, nejaký chat a tak ďalej. A to všetko on potom kompozuje do toho svojho nápadu a niekedy ho aj rozšíri, potom dojde aj on s niečím, čo zapracujeme. A je to vlastne taký proces, ktorý trvá 1,5 až 3 mesiace, možno kým dostaneme nejakú finálnu, povedzme, že špecifikáciu toho vlastne celého projektu. Prídu za mňa aj ľudia, ktorí, dajme tomu, že majú to podnikanie, ale teraz nevedia vôbec, že ako to transformovať do tej digitálnej podoby, že chcú byť online, chcú byť tam prítomní, ale fakt, že nevedia, kde začať. Toto sa mi asi nestalo, lebo väčšina už keď sa rozhodnú, že idú do toho digitálu, tak si niečo o tom naštudujú, že väčšinou si nevyhľadajú asi nejaké softwarové štúdio, keď nevedia akože absolútne nič. Ale mali sme aj taký prípad, že proste došli chalani, čo robili žiadosti o hypotéky pre klientov a povedali, že máme hrubú predstavu o tom, ako je. Tu sme si našli jedného odborníka z tretej strany. Teraz chceme vás, aby ste sa spojili a vlastne to zrealizovali. Čiže ten samotný klient stredový na konci dňa nemusí vedieť akože o tom ITčku skoro nič a len si potrebuje akože pospájať tie pucle tých tretích strán, čiže napríklad nás alebo ešte nejakého ďalšieho experta a vlastne dostane ten digitálny produkt na konci dňa. Aj bez toho, len musí mať presne upratanú tú myšlienku a víziu toho, že čo má ten produkt robiť. Ty ako product owner si sa s akými nápadmi podnikateľom stretol? A pre mňa sú to fakt také niektoré zaujímavé nápady, keď to, čo si teraz spomínal o tomto projekte, tak to je ako, že som to už nikdy nepočul, ale páči sa mi tá myšlienka bez tohoto, že to je ako veľmi kreatívne, čo sa týka, čo ľudia vlastne s tým prídu za tebou. Hej, akože my sme niekedy aj zaskočení, keď tak niekto dojde, že dajme si call a spravíme toto a akože väčšina tých kolov je taký, že chceme, neviem, že aby ste nám spravili ďalší Finax, hej, alebo takéto. A to je také, že OK, že dobre. Ale niektorí, keď dojdú, napríklad čo sme robili pre chalanov, už to asi majú aj verejné, Headranking sa to volá, a to je vlastne HR systém, ktorý je založený na AI vlastne. A to tiež došli za nami, dali nám takýto nápad a my sme boli, že wow, že to by nás nikdy nenapadlo spraviť. Hej. Alebo napríklad aj tí chalani, čo riešia tie hypotéky, tak tiež oni, že tuto máme problém, takto by sme ho radi zoptimalizovali pomocou technológie a my, že OK, a potom vlastne sme sa dostali k tomu, že sme vyvinuli také digitálne dokumenty, všetko, čo sa dá tlačiť a tak ďalej. Čiže ono aj ten klient, on ti vlastne prispieva k tomu, že ti zvyšuje tvoj know-how vlastne všeobecne, že ti robí rozhľady proste, že čo je vlastne možné. Keď len takto za vami prišla niekto zo štátnej správy, že chceme teraz vylepšiť, digitalizovať štát trošku viacej a zlepšiť procesy. No my sme aj s chalanmi z VZA boli zapojení vlastne na hackathone teraz, čo bol pred pár mesiacmi, kde sa riešili vlastne životné situácie a tiež akože sme to mali riešiť so štátom, riešia to naši chalani mladší z Open Labu. Vyhrali 3. miesto, čo im gratulujem. Čiže oni to teraz budú riešiť, čiže aj ten štát sa do toho zapája, len tam to je akože dosť, akože nechcem to nejak hejtovať, ale že ťaha sa to strašne v tom štátnom sektore, v tom IT svete je to také, že väčšinou si tam firmy chcú iba akože spraviť nejaké rýchle peniaze a tie apky potom tak aj vyzerajú. Akože chvála Bohu, že to Slovensko.sk, ten celý portál aj finančnej správy a tak, že fičí do super. Čiže akože podávam ruky tým, čo to robili, ale je to také, že trvalo to dosť dlho, kým sa to implementovalo. Tak hej, nie každý sú takí experti proste, jak vy a nie každý sa učil
takým spôsobom práve ako v OpenLabe. No. Že naozaj to, čo robíte aj ty ako Labmaster, tak ono to fakt plne dosť prispieva tomu lepšej kvalite tých ľudí. Ono to není iba o tej expertíze, však ja sa nebudem priznať, že určite sú aj väčší experti jak my v ITčku, ale ono to je o tých ľuďoch, o tej kultúre, o tom mindsete a to presne učíme aj v tom OpenLabe vlastne, že jednak aj tú pokoru, ale aj to, že jak vlastne rozmýšľa nad tým, že jak nerobiť projekt iba preto, lebo tu došiel nejaký klient, má nápad a má peniaze, tak ideme to spraviť. Ale skôr je tak, že čo tým vlastne zlepšíme. Že zlepšíme jemu život, zlepšíme viacerým ľuďom život napríklad, alebo že dáme nejakú sociálnu hodnotu k tomu ešte. Čiže ono to není čisto iba o tom, že nápad projekt, ale väčšinou aj učíme tie decká, aby sa zamerali aj na tie vyššie akože morálne hodnoty. Hej. Tu sme v podcaste o financiách a sa preto chcem spýtať, že vôbec ako to mám finančne naplánovať si niečo takéto. Že idem teraz digitalizovať svoje procesy, svoje podnikanie a s čím mám rátať, s akými initial cost mám rátať a čo to potom znamená vlastne nejaké dodatočné proste náklady, ktoré sú na pravidelnej báze. Tak na začiatku musíš byť ready, že dáš určitý balík peňazí za tú analytickú fázu, ktorá je proste nevyhnutná. Buď to investuješ nepriamo ako tvoj čas, ktorý si spravíš nejaký research, spíšeš si to, nakreslíš si, lebo to podľa mňa dokáže každý, kto sa tomu bude dosť dlho venovať, že keby si sedel 2 roky nad nejakým projektom, tak by si to akože celé si rozkreslil úplne kľude. To, že my vo VSU to spravíme za 2 mesiace, to už je akože prax, ale čiže toto je taký prvý kost, ktorý by som akože určite odporúčal každému klientovi, že proste buď si zaplatí niekoho, alebo si to sám sadnúť si k tomu a spísať si úplne všetko o tom. Cieľ, víziu projektu a všetko okolo toho. Čiže to je taký prvý kost. No a potom máš už kost na ten samotný development, kde tam väčšina ľudí si spraví tú chybu, že si iba vyhradí akože nejaký fixný balík peňazí a čaká, že to celé bude vyvinuté akože že iba za ten balík. Čo my väčšinou vo VZU akože aj odporúčame klientom je ísť agilným spôsobom, že dáme vám nejaký rámec cenový, koľko to bude stať, definujeme si featurey, ktoré sa za to spravia, ale musíš rátať s tým, že sa niekde kost môže navýšiť, že ťa napadne niečo nové, alebo nás napadne nejaký iný spôsob, jak to spraviť. A to na druhú stranu aj znamená, že sa to môže znížiť. Hej, čiže ak niečo spravíme rýchlejšie, tak samozrejme ti radšej spravíme ešte niečo naviac za tie hodiny, čo nám zostali, alebo ti to radšej nevyfakturujeme. Čiže toto je ten začiatočný balík, ktorý je, že môže byť od 5000 eur do nekonečno asi, koľko chceš. Akože keď chceš mať projekt za také 3-4 mesiace, tak okolo 60-70 tisíc nejaký veľký projekt by bol úplne v pohode. No a potom máš, už keď spustíš ten projekt, tak máš také náklady na maintenance vlastne, plus služby. A to je, že niekde si musíš ten svoj web alebo appku hostovať. Ak to máš napríklad v Google Store a v Appleackom Store, tak musíš im platiť nejakých 50 eur ročne, tuším, alebo tak, aby si tú appku tam mohol mať. Keď chceš robiť marketing, tak musíš mať marketingový budget. A potom by bola veľká chyba, keby si nemal aktivovanú SLAčku s ľuďmi, ktorí ti ten software vlastne vyvinuli a aby ti vlastne mohli ad hoc fixovať veci, bugy, ak sa ti vyskytnú. To čo, tá SLAčka, prosím ťa? SLA to je servisná zmluva vlastne, ktorá ti u väčšine softwarových štúdií zaručuje nejakú kapacitu a nejaký čas odozvy tých developerov a toho celého tímu. A to vlastne znamená, že tebe, keď sa niečo stane, povedzme, že padne ti web, tak ty tam máš garantované, že napríklad, že do 2 hodín sa ti ten developer ozve a do 4 to bude poriešené. Hej, to je ten úplne najkritickejší prípad. A máš to rozdelené na týry, že keby si chcel niečo zapracovať, tak znovu iba kontaktuješ a máš určené nejaké hodiny, ktoré sú na to vyhradené, že ti to tí ľudia zapracujú, že nemusíš znovu si robiť napríklad tú celú analytickú fázu a prechádzať si cez to, ale že dostaneš tam človeka, ktorý je už zabehnutý do toho projektu a vie ti to spraviť. A pre mňa napríklad, keď si zoberiem, že viem tak, čo chcem robiť, mám to premyslené, povedzme, ale nemám tie initial peniaze, proste by som to dokázal platiť, tú investíciu prvotnú. Čo by si mi povedal v tomto prípade, aby som si spravil?
No, takto je akože veľa spôsobov, akým sa dá ísť. Keď máš fakt, že dobrý nápad, ktorý by si chcel akože že vidíš nejaký market opportunity a chceš do toho strašne ísť, tak sú aj tooly, ktorými by to dokázal podľa mňa každý si vyskladať niečo, kľudne nejakú, že landing pageu alebo niečo také, kde by si mohol dať, buď dáš nejaký paywall, alebo dáš nejaký subscription model, že ti tam pošlú e-mail, aby si ich vedel kontaktovať a s týmto vlastne môžeš ísť na nejaké crowdfunding alebo fundraising platformy kľudne a môžeš ísť s týmto, prípadne sú napríklad aj VZO to robí, že vstúpiš vlastne do partnerstva, kde sa založí nejaká spoločnosť a vlastne dostaneš ako keby hodiny toho developmentu za nejaký podiel vlastne tej spoločnosti, že robíme aj to s firmami, že keď nemajú dostatok cashu vlastne na vývoj, ale je to už zabehnutá firma, tak si povieme, že dobre, že my vám niečo spravíme a potom postupne sa dohodneme na tom, že dostaneme buď podiel, alebo sa to vyplatí neskôr, alebo takto. Ako v tej prvotnej fázi hľadať investora je pomerne náročné, lebo tam nemáš vôbec nič zabehnuté, nič čo by si posúdil tú valuáciu spoločnosti, koľko vlastne by to stálo, tú rizikovosť. A som sa práve stretol už tým, že robíš také tie úplne jednoduché nejaké modely, čo spravíš či už v nejakej Figme, alebo či spravíš proste niečo klikateľné, aj v PowerPointe teoreticky, alebo keď tak niečo v 3D proste svete si len nakreslíš na papieri a potom sa s tým hraješ. Že sú aj takéto cesty napríklad, že ako sa to dá robiť reálne? Určite, napríklad aj tú Figmu, čo si spomínal, ono to, tí chalani, čo to robia, sú úplne super, oni to zlepšujú, akože každý mesiac skoro niečo nové vychádza. A tam by som povedal, že si vieš spraviť aj plnohodnotnú stránku skoro. A teraz, jak bol ten AI boom celý, tak si ju vlastne vieš úplne jednoducho prehodiť buď do Webflowu, alebo je aj nejaký nový, čo som pozeral, Dora sa tuším volá, že si to iba klikneš si vo Figme, čo máš spravené a ono ti to vlastne spraví stránku z toho, ktorú si môžeš hostnúť, hej. Čiže sú tam určite cesty toho investora nájsť, áno, je to ťažké, ale akože určite tieto nejaké Kickstarter alebo fundraising aj na Slovensku to už je zabehnuté trochu. Platformy by ti určite akože dali, keby si mal fakt, že dobrý nápad, tak nejakú dotáciu na toto rozbehnúť. Máš už taký prípad, že niekto mal nejaký nápad, ale prišiel za vami, len si zistili, že vlastne nie je to moc realizovateľné, nie je to moc dobré a ten človek to potom akože vzdal s tým? Áno, stalo sa to, väčšinou sú to trošku náročnejší klienti, lebo to nechápu. Väčšinou tí, ktorým sa to aj nedarí akože na začiatku tak a sú rozumní, tak proste vieme s nimi pracovať ďalej a vieme to nejak kľudne aj akože prehodiť do niečoho, ale určite cez roky boli klienti, ktorí proste do toho nadali nejaké peniaze a čakali za to druhý Facebook, hej. A vlastne nevyšlo to a potom boli také nepríjemnosti, ale už musím povedať a zaklopať, že za posledné rok a pol sa nám asi nestalo, že by sme už dostali takéhoto klienta. Trošku sme zmenili aj ten prístup k tomu, že jak si vyberáme projekty, ktoré ideme riešiť, čiže zatiaľ sa nám, chvála Bohu, nestalo už dobrú chvíľu, že by sme dostali. Je to nie také, že keď za vami príde do barbershopu, že ostrihaj ma a každého ostriháte, že je to proste také, že vyberáte si koho. Áno, z veľkej časti, hej, akože že záleží to veľmi aj od cashflowu v tom momente. Niekedy zoberieme akože niečo, čo je také, že OK, že za úplne, že v ideálnom svete by sme do toho nešli, ale že není to ani nejaká hrôza, hej. Nebereme teraz, že nejaké dezinformačné stránky alebo nejaké scam websity a takéto veci, to vôbec to ani keby sme asi krachovali. To sme mali podcast, takže určite sú ľudia potom pozorú o dezinformáciách. Jo. No, čiže takéto nemorálne veci určite ne, nikdy. A také špekulantské nápady tiež väčšinou nie, že OK, že chcem si spraviť nejakú kryptoplatformu, ktorá bude predávať toto, tak tedy sme už chodia s takými nápadmi za vami aj? Stalo sa párkrát, ale tie projekty sa veľmi rýchlo strihnú, však aj Gríši, náš CEO, má extrémne dobré kontakty, čiže my si toho človeka dokážeme do pár hodín preveriť, že čo je zač. Čiže už aj vďaka tomu vieme veľmi rýchlo akože prefiltrovať toho klienta, že či je. Ale väčšinou akože aj k tým nápadom, že veľmi to nesúdime tým klientom, že väčšinou im povieme, že ak to je fakt, že nejaký vymysel, že
počuť, že toto nikdy nebude fungovať. Napríklad, že keby chcel niekto nejaké extrémne napríklad AI, ktoré by dokázalo bežať iba na kvantových počítačoch, tak mu asi povieme, že OK, že to fakt není možné, že môžeme ho usmerniť, alebo môžeme povedať, že môžeš to skúsiť s niekým iným, ale že podľa nás to je, že by sme sa iba popálili na tom a hádali by sa tak, že vtedy to nedáva zmysel. Ale hovorím, už sa to až tak nedeje, čiže už asi máme aj nejaké meno akože na ulici, ak sa hovorí, že asi za nami netreba chodiť s takýmito projektami. Čiže už to je lepšie. Podľa mňa akože máte dosť dobré meno, si myslím. A chcem sa práve spýtať, ešte teraz sme už to trošku načrtli, ale práve otázku Finaxu, že vlastne vy robíte aj projekty, alebo teda celkovo Finax, spoločnosť, tú technológiu za tým. Aký je Finax klient? Finax je výborný klient. Finax je super klient aj preto, lebo sa poznáme úplne na osobnej úrovni s vami všetkými v podstate, s väčšinou teda, však vy máte akože obrovský stav, takže nie úplne so všetkými, ale na rozdiel od nás napríklad. Ale však aj s chalanmi, čo riešime projekty, tak máme stand-upy a väčšinou to není také, že dobrý deň, ale že ahojte, jak sa máte, čo ste robili cez víkend a aj čo sa, to je tá ľudská stránka, ale čo sa týka aj napríklad, že zadaní, požiadavok, chápavosti k deadlineom a takéto veci, tak si s chalanmi veľmi dobre rozumieme, čiže presne, že takých viac klientov by sme potrebovali, jak je Finax. A bol pre vás nejak Finax výzva, tá technológia za tým? No, ja som pri tom nebol od začiatku, ale zatiaľ tam akože nebolo veľa, čo by sa chalani naši sťažovali, že by bolo. Je to fakt, že veľké. Ten portál samotný, to si ľudia možno ani nevedia predstaviť, aj keď možno Finax používajú, ale čo všetko je za tým, že si tam otvoríš, prihlasíš sa a vidíš tam svoje čísla, to je, že nehorázne množstvo technológií, ktoré musia byť poprepáne medzi sebou. Musíme zaručovať, že to beží stále, že sa nemôže stať, že niečo zlyha. Tiež sú tam peniaze, samozrejme, to je dosť dôležité. My našťastie neriešime plne tú časť, ale musíme zaručovať, že sa klientom zobrazujú správne hodnoty a tak ďalej. Čiže je to určite je to projekt, na ktorom máme, že také, že tvrdé oko, že musí všetko akože byť po správnosti. A technologicky to je také, že okrem tej veľkosti tam není akože nejaký veľký challenge. Niekedy sa stane, že nám chalani nahlásia taký bug, že si naši vývojári 2 dní šklbú vlasy z toho, že jak sa to môže diať, ale väčšinou sa to opraví akože do pár dní, takže... Čiže tam teraz sú väčšinou také tie chyby v bugherde, čo sú proste občas sa nastane nejaký bug, že ľudia, keď niečo majú takéto, tak nejaká chyba sa stane, ale opraví sa vždy. Áno. Väčšinou akože, že bolo však veľké zlyhanie, že zápky odhlasovalo ľudí. Toto sa napríklad riešilo, že dosť dlho, lebo tam možno bol ten technologický challenge, že nevedeli sme úplne, že prečo sa to deje, a to je najhoršie, lebo ty keď nevieš vlastne, že prečo sa to ľuďom deje, tak ty nemôžeš akože odísť za tým človekom a zobrať si jeho telefón a pozrieť si to. Ty musíš sa ako keby dať do tej role toho človeka, že čo asi mohol robiť v tej appke. Už teraz našťastie máme nasadené nástroje na to, aby sme to vedeli čo najlepšie odmonitorovať. Že v podstate každý krok, keď sa stane nejaká chyba, tak sa retraceuje naspäť, že čo asi ten užívateľ robil, ale stále to je také, že ty keď nedržíš to zariadenie toho užívateľa a kým nevidíš, čo spravil, tak veľmi ťažko odhadneš, že kde v kóde je asi ten problém. Čiže toto je také, že na riešenie na dlhšie, ale vždycky sa z toho naši chalani, však oni sú šikovní, vždycky sa z toho akože dostanú nejak a vyriešia to natrvalo, takže je to super. Ty si spomínal predtým ešte to AI-ko dosť a je to taká téma, ktorej sa predpokladám venuješ aj viac detailov, ktorú riešite práve s klientami. Ako vnímaš súčasne nastavenie ako AI tej technológie a jej implementácie do podnikania, do stránok? No, je určite veľa príležitostí, kde sa to dá využiť. Niektorí naši klienti, jak som hovoril už o tom headrankingu, že si ich všimnú. My za seba to nejak akože netlačíme veľmi na klientov.
jedine keď chceme skúsiť niečo nové, tak sa opýtame aj Finaxu dokonca, že či nechce vyskúšať neviem, nejakého chatbota alebo nejaký iný model, čo by mohol niečo vylepšiť. Ale že väčšinou nejdeme do tých klientov, že tu máme niečo z AI, tak poďme to robiť. A je to skôr také, že keď dojde klient a povie, že chce AI, tak si to prehodnotíme a ideme to zapracovať. Zatiaľ sme v takej fáze, že máme pár projektov, kde sa využíva ten ChatGPT. Hej. A celé OpenAI modely vlastne, embeddingy, image recognition a takéto veci. A je takéto niečo ťažké pridať do toho webu? Alebo ako takéto niečo prebieha, že pridám teraz nejaký GPT proste do niekde fungujúceho webu už? No, ono to je, že zdá sa to jednoduché, keď sa to povie, ale je tam tá strana toho, čo možno nie vidieť, že ty musíš tomu, keď si zoberiem iba to ChatGPT, tak ty mu musíš fakt, že pripraviť tie dáta, ktoré on bude procesovať, lebo je jedna vec iba poslať to, čo napríklad, že užívateľ niekde povedzme, že napíše a dať to do toho GPTčka a on ti niečo vypluje. Ale je už úplne iná vec, že nejak to pripraviť pre to AI, aby to vedelo správne vyčítať všetko a potom ešte musíš zobrať ten výsledok a nejak ho sprocesovať tak, aby si ho vedel zobraziť tomu užívateľovi. Lebo ono to GPT, už táto štvorka nová je dosť predvídateľná, ale čo boli problémy aj s dvojkou, aj s trojkou, bolo, že niekedy ti na úplne tú istú otázku odpovedalo, že inak. A teraz do tej štvorky pridali aj tie systémové prompty, že mu môžeš povedať, že vždycky mi vrať výsledok, povedzme iba, že začni úvodzovkou a ukonči to úvodzovkou, hej, napríklad. Alebo že začni 3 vykričníkmi, skonči 3 vykričníkmi a vieš si to nejak potom v kóde veľmi jednoducho vytiahnuť. Ale čo je napríklad v kóde problém je, že riešiť že nepredvídané reťazce, ktoré nevieš, čo máš od neho odkiaľ vytiahnuť, lebo tam musíš mať presné pozície, čiže toto boli také akože že challenge okolo toho. Samotné to akože AI, keď si iba zoberieme, tak je to veľmi jednoduché, hej, že nahodíš si iba nejaký kúsok kódu, ktorý následne potom komunikuje s OpenAI a vlastne rieši tú AI časť. A skorej tá komplikácia je ten preprocessing a postprocessing tých odpovedí. A čo je vlastne to AI ako také? Lebo ono, keď sa povie, že AI, vieš, si predstavíš niečo, čo rozmýšľa za teba, a ono to je vlastne taký machine learning, že vlastne ty tam do toho nasypeš nejaké dáta a on to z toho vlastne čerpá. Že pre mňa to je také hrozne, vieš, že není to úplne to artificial, čo by som si predstavoval, že bude za možno 5-10 rokov, ale už tam sme veľmi blízko toho. Ono, ty možno na čo narážaš sú akože veľké komplexné modely, ktoré majú viacero tých AI, o ktorých sa bavíme v sebe, vlastne v jednom. Ale akože samotný AI alebo Artificial Intelligence je iba nejaký súbor vstupov a výstupov, medzi ktorými sú čísla. A tie čísla iba násobia vstupy a potom ti dajú výstup. To je celá mágia vlastne za tým AI. Hej? Že tam nič není, že úplne v jednoduchosti je to iba akože nejaká násobilka. Proste. Ale samozrejme, keď si to zoberieme komplexnejšie, tak je to proste štruktúra, ktorá dokáže tie čísla meniť na základe toho, čo mu dáme ako reward alebo ako odmenu za to, že či to spravilo dobre alebo nie, a tým pádom sa to vie prispôsobovať tomu a vlastne sa tým učiť, a tým pádom odtiaľ to vlastne vzniklo, že je to, že inteligencia, lebo sa dokáže učiť a dokáže sa prispôsobovať vlastne tomu, čo ten programátor alebo nejaký inžinier mu vlastne dá. Ako napríklad viem ten ChatGPT využívať nielen takým primitívnym spôsobom, že do neho napíšem nejakú otázku a dá mi odpoveď, ale on podľa mňa má oveľa viac vyučí, o ktorých možno ľudia aj nevedia. Čo by si im, alebo aj mne poradil vôbec, ako to môžem využiť efektívnejšie? No prvé je, že keď si už napríklad len ideš niečo vygoogliť, tak teraz to tuším Bing má zapracované, nemá priamo ChatGPT, majú tie svoje, toho svojho Microsoftiackého bota, ale že už len pri takom bežnom svete, keď robíš napríklad nejaký Google search, tak tuto je fajn si pridať akože čo najviac tých rozšírení, ktoré ti dovoluje to GPT,
lebo ono ti to šetrí extrémne veľa času, že ti to skondenzuje tie výsledky vlastne iba do toho, čo fakt potrebuješ. Druhé je, teraz pridali konečne napríklad, že môžeš nahrať súbor do GPT-4, keď si to platíš samozrejme, ale v pohode. Tak vlastne môžeš, keď máš napríklad, že veľké CSVčka, však asi určite pracuješ s tabulkami, tak vieš mu tam poslať Excelovskú tabulku a vie ti ju napríklad vlastne navzorcovať. Hej, že povieš mu, že aká je cca štruktúra tej tabulky, povieš mu, čo chceš spraviť a on ti to vie navzorcovať, nemusíš to robiť. Nemusím písať, že napíš mi vzorec toho a ručne, ale spraviť celé už. Ty mu povieš proste, že potrebuješ, že máš tam, čo ja viem, že meno a výplatu a teraz, že potrebuješ vyrátať, že za rok, koľko zarobí ten človek, koľko zarobí v hrubom, čistom, superhrubom a aká je jeho inflačná doložka napríklad, aká by bola pohode a takéto veci a on si to vie akože sprocesovať. Zatiaľ iba z dát z minulého roku, čiže také aktuálne veci by tam možno nevedelo dať. Ale že vie ti to úplne pohode napríklad, že toto nám vzorcovať. Prečo napríklad tie AI-ka tak nevedia tie súčasné dáta? To preto, že oni tam majú nejaký set starých dát, ktoré sa naučili a už nie sú prepojené napríklad s tým súčasným internetom, alebo to pre mňa je také nepochopiteľné celkom, že nerozumiem tomu. Ono to doteraz, donedávna to bolo tak, že sa zobral nejaký set dát za ako v podstate, že sa zjednoduším to, že zobral sa celý internet, nie úplne celý samozrejme, ale veľa vtipných vecí tam skončilo ako Reddit, blogy a takéto veci. Musí sa to sprocesovať celé, to je podľa mňa v OpenAI, akože nechcem hovoriť za nich, ale že asi najväčší challenge, že to celé sprocesovať nejak, dať to do nejakej normálnej formy a potom ty vlastne vieš trénovať to aj na tých dátach. Preto keď vyšla tá GPT-2 prvá, keď bolo to verejne dostupné rozhranie, tak ono to vlastne malo dáta iba tuším do 2019 nejak. Oni pravdepodobne hneď, jak to vydali, tak začali robiť na novom datasete, ktorý je teraz tuším do 2022, ak sa nemýlim, alebo 2021. A ono to je, preto není to aktuálne, lebo ty nemôžeš dávať do toho modelu všetko, čo je na internete vlastne. Ty to musíš nejak sprocesovať celé. A aby si to sprocesoval, tak to trvá čas, trvá to nejaké náklady ľudí a počítačov, ktoré to musia celé pochrumať. A plus je to veľmi nebezpečné, keby si tam dával napríklad, že všetko nové, čo pribudne na internet, lebo niekto, keby to hneď zistil, tak by tam začal pridávať kľudne aj tie dezinformácie alebo nejaké časti kódu, ktoré by to vlastne mohli im celé pokaziť. Čiže preto to nerobia súčasné. Čo pridali teraz pár mesiacov dozadu, je, že to GPT dokáže si vlastne cez taký prídavok odísť na internet a na základe nejakého linku a vie si napríklad, že stiahnuť článok, ktorý mu pošleš. Hej. Čiže povieš mu, že napíš mi sumár z tohto článku a dáš mu tam nejaký Finax blok a on si vlastne vie otvoriť ten blok, stiahnuť si odtiaľ akože ten obsah, čo tam je a vie ti z neho dať sumár. Že nemusíš ho copy-pastovať, ako si musel predtým. Čiže toto je asi to najbližšie prepojenie s reálnym internetom, aké bolo. Podáš nejaký rýchlo kurz, kde sa dá naučiť, ako využívať AI? Choď a využívaj ho na všetko. Ja som sa tomu tak dostal, že som to vlastne sám používal aj pri práci, aj v osobnom živote, že som si s tým radil. Ja som si dokonca kúpil tú premium verziu, lebo je tam fakt dosť veľa vecí tých pluginov. Koľko stojí premium? Stojí $24? No, čiže nejakých 20 eur možno. Spomere, čo by to ušetrí času vlastne, tak to zase stojí tá investícia za to. Ale keď to používaš iba tak, že napríklad, že keby som iba developer, tak si to asi neplatím. Tá 3,5 úplne stačí, ktorá je zadarmo. Plus dosť ľudí to možno nevie, ale existuje toto ChatGPT rozhranie a existuje ale aj také playground rozhranie. V pozadí ono to je na platform.openai.com a tam vlastne funguje taký systém, že ty to platíš na základe tokenov, ktoré vygeneruješ. Čiže tam si dáš kreditku a možno zaplatíš aj oveľa menej ako 20 eur za mesiac a môžeš využívať tú 4. Úplne v pohode. Ja som sa to viac takými modelmi, že vlastne máš tam kredity a už záleží na tebe, koľko využívaš.
Ja viem, že nejaké také tak Midjourney, tam si na subscription, ale vieš tam dobiť proste nejaké tie kredity a podobné. A akože on sebe má aj veľa tých hrozieb, ak si spomínal, že podľa mňa je dobré, že s tým tak pomaly, s tým vývojom aj sú takí opatrnejší, lebo naozaj už teraz, keď si dáš generovať nejaké obrázky, niečo, tak samozrejme sa stane proste, to vygeneruje nejaké blbosti a nejakú pornografiu to vygeneruje, že je to tiež také, že nebezpečné v tomto. Hej, ale dávajú si pozor, ale ono to, ide to pomaly, ale čo sa týka toho OpenAI, ale podľa mňa svet sa veľmi rýchlo na to prispôsobí a zmení, lebo odkedy to buchlo, to bolo niekedy tuším minulý rok, tak proste toľko nových vecí povznikalo. Však neviem, či to eviduješ, ale napríklad, že už dobrá časť kontentu na sociálnych sieťach, čo sa týka shortov, napríklad na YouTube, alebo na TikToku, Reelska, na Instagrame, tak sú vlastne generované cez AI. Tam a z toho dobré percento ďalšie je vlastne, že generované tak, že tam má človek nejakú ruku v tom a ostatné iba také, že niekto si proste povie, že tieto 3 témy a ono to samé dokáže, že pozrieť, nájsť si videjka aktuálne na tie témy. Je na to také, ja už som zabudol, jak sa volá, ty mu tam dáš link na YouTube. Opus. Je to možné, že to je ono, alebo Nova AI, neviem, také niečo. A ono ti to nastrihá akože Reelska a dá ti tam normálne titulky, ono ti ich vyfarbí v tých kľúčových momentoch. To je ten Opus, hej. A vlastne tam ľudia robia také automatizácie, že iba napíšu tému a vlastne zrazu za tak 4 hodiny majú proste 6, 7, 8 postov na všetkých sieťach. Vlastne si to nejako ten zoberať automaticky to celé vlastne, že teoreticky nemusím ani nič robiť, všetko spraviť za mňa? Áno, je úplne možné spraviť v dnešný deň taký systém, ktorý by ti vedel iba na základe nejakej témy vlastne generovať. Čo je ale ešte strašidelnejšie, odskočím, pozeral som také video, neviem, či poznáš Tomb Raider, tak týpek spravil, normálne som bol prekvapený, že cez veľa AI toolov ich pospel dokopy a vlastne tú Laru, čo je v tej hre, jej spravil, že osobnosť a ona sa normálne tvárila, ako keby bola živá, že ona v tej hre zisťovala vlastne, že je v hre, lebo jej niektoré veci nedávali zmysel. Hej? Že napríklad otočila sa kamera niekde inde, aby ukázala, že sa otvárajú dvere a ona, že wow, že dokážem vidieť seba zďalej, že to určite musí znamenať, že som vo videohre. Čiže toto keby zobereš, túto osobnosť, a to tuším tú osobnosť spravil cez ChatGPT dokonca, že mu dal nejaký guideline tej osobnosti a vlastne vedelo to GPT potom odpovedať a generovať hlášky vlastne na základe toho. A toto keby zobereš, túto osobnosť a dáš mu akože voľnú ruku v tom, že povieš mu, že predstav si, že si nejaký influencer a chceš postovať, YouTube shorty na tému Joe Rogan, povedzme, ústrižky z podcastov a tvoja osobnosť je takáto, čiže ono to AI si už úplne samé bude vedieť, že nájsť tie linky, zostrihať si ich, dať tam titulky a vybrať si podľa svojej osobnosti, dajme to do veľkých úvodzoviek, lebo to je akože, není to naša osobnosť, hej. Si bude vedieť vlastne spraviť tieto ústrižky a normálne ich postnúť na sociálne siete. Toto je, v dnešnom dni je to možné spraviť. Akože veľa vidím videí na YouTube a ja sa stretám s tým, že vieš dneska cez to ako dosť dobre zarába, ako nejaký ten pasívny income vieš spraviť, či už práve cez ten YouTube, či už cez Instagram, či už cez iné veci, tiež neviem presne, čo všetko som tento YouTube hlavne videl, ale kľudne keď si videl, že tak povedz, čo nejaké iné spôsoby, s ktorými sa stretol na nejaký ten pasívny income. Vieš čo, ja toto aktuálne nevyhľadávam, skôr sa sústredím akože na tú firmu, na to budovanie zatiaľ. Ale neviem, nenapadá ma nič k tomu. Akože, keby tu sedíme ešte 5 minút, tak ti dám 3 nápady, ale nechcem nad tým rozmýšľať. Jasné. Ja som si práve stretol, keď som riešil, že som strihal tu nejaké videá, som práve hľadal tento Opus, lebo som chcel tiež riešiť, ako titulky pridám do shortov. Tak som sa stretol s ďalšími 10 proste videami, ktoré ukazovali, že ako vie zarábať cesta a podobne. Čiže dneska to má fakt úplne iný rozmer, to je AI-ko. Ale napríklad, také som videl AI-ko, že ti vytvorí stránku. A to som práve nadviazať, že
keď som teraz fakt začínajúci podnikateľ, alebo chcem podnikať v niečom, už či len ten e-shop alebo čokoľvek, tak viem využiť to AI a spraviť si plnohodnotnú funkčnú stránku cez AI? V dnešnom dni nejsom si istý, lebo ono, kde je super to AI, keď ti pomáha s kódom, je keď ty sám rozumieš tomu kódu. Vtedy je to, že krát 1000 produktivita, lebo ono ti píše kód, ktorý ty vieš, jak funguje, vieš, čo robí a ono ti ho len vygeneruje za pár sekúnd. Keby som nevedel kódiť a mám si predstaviť, že mi niečo AI nakodí, tak je to také divné, lebo potom zbehnem to a dostanem nejakú chybu a nebudem vôbec vedieť, čo sa deje. Čiže stále nejaká tá, aspoň taký základný knowledge o tom, že čo to je vlastne ten kód, by si asi musel mať. Jedine možno tieto, teraz napríklad, čo môže byť zaujímavá kombinácia, keď Figma konečne vydá svoje Figma AI, ktoré dokáže generovať normálne slidy vo Figme a dokáže generovať rôzne variácie komponentov a podobné, tak vtedy by som to možno videl reálne, že by si toto nechal vygenerovať a išiel na niečo ako Webflow alebo na to Dora AI a tam by si to vlastne iba nahodil a vtedy by si vedel toto poriešiť. Ale znovu, keď chceš nejaké komplikované funkcie, niečo mimo nejaké landing page s dvomi akože call to action buttonmi, tak to je už asi ťažšie. Hej. Tak Finax stránku nespravíš cez AI asi? Finax určite nie. Ale vieš, také tie minimálne, že stránky, ktoré sú informačného charakteru, vieš, že chceš tam možno zaviesiť nejaké info o tebe alebo tvojej firme, možno nejaké kontakty, vieš, také, že podľa mňa si to vieš spraviť cez to, je to super tool, si myslím. Hej, určite cez ten Webflow by si to vedel, alebo aj cez WordPress kľudne. Keby chceš, tak tam sú už ready to use komponenty, ktoré ti tak zabstraktnia tú logiku napríklad toho prihlásenia alebo odoslania nejakého mailu, že ti to napojí mailovú službu. Lebo veľa ľudí si neuvedomuje, že čo všetko je za tým, že hej, že máš iba formulár, kde dáš akože mail a v dnešnej dobe sa to už dosť jednodušilo, ale stále aj za tým jednoduchým je niečo, že musíš mať nejakú mailovú schránku, musíš mať nejakého mailového providera, ktorý ti dá nejakú adresu a potom musíš mať nejaký backend v úvodzovkách za tým, ktorý dokáže sprocesovať tú mailovú adresu a poslať nejaký content na ten mail, hej, Čiže jedine, keby si nebol programátor, tak jedine cez tie pripravené veci už si to nejak vyskladať a kľudne aj pomocou AI si spraviť nejaký dizajn. Je tam ako viacero nástrojov. Aj vo financiách práve teraz AI sú také, ktoré ti ukazujú, že kedy máš nakúpiť, kedy máš predaj na trading, a keď ja to nepoužíval, som s tým stretol. No a pak sú také užitočnejšie, možno podľa mňa, ktoré ti ukazujú, že valuáciu nejakej spoločnosti, alebo predsa len tam je plno informácií, potrebuješ o tom vedieť, oni to stále schrúmu, sprocesujú, dajú ti nejaký taký feedback o tom, že čo tá spoločnosť vlastne vyrobí. To je podľa mňa ako super tiež AI, že na nejaký taký túto fundamentálnu analýzu vlastne. Že... Toto je super aj na tom, napríklad, neviem, jak to má pohode, neviem, jak to má Microsoft, čo vy používate, ale Google má napríklad, že ty si do tých ich Google Sheetov vieš normálne nahodiť akože vlastný kód, vlastné skripty. Určite to má aj Microsoft, lebo oni to tušíme v nejakom assembly alebo v niečom, neviem. A možno som len ignorant a majú to normálne poriešené. Hej, ale tuto sa normálne kódi v JavaScripte, vo webových jazykoch. Čiže je záležitosť 5 minút si tam nahodiť akože ten OpenAI API, kde vlastne mu iba povieš presne toto, že tu máš názov firmy, daj mi akože všetko info, čo o ňom vieš a rozdiel to do stĺpcov a už iba v tom Exceli alebo v tom Google Sheete dáš iba, že vieš, že rovná sa valuácia a zrazu máš valuáciu firmy. Proste. A vieš si to aj naťahovať akože na stĺpce a takto, že ono to je fakt, že 15-10 minút možno a máš to hotové. Wow. A hlavne, čo je super, je, že to je škálovateľné, čiže keď máš 30 firiem, tak to iba natiahneš a máš proste výsledky pre 30 firiem. Hej. A vy uvažujete napríklad vo VZU o vytvorení si nejakej vlastnej AI, alebo niečo len neprebrať iné, ale mať nejakú in-house? No, ja to teraz riešim z mojej zvyškovej kapacity, keď mám. A riešim to vlastne ešte s jedným veľmi šikovným chalanom, študiakom. A chceme si spraviť asi, že celkový framework.
možno to v budúcnosti pretvoríme na nejaké akože že servisy, jak má OpenAI, že máš nie iba ten chat, ale máš aj ten image processing, embeddingy, kódovú optimalizáciu a takéto. Tak toto je akože finálny cieľ, že spraviť si takýto nejaký toolkit, ale prvý cieľ je spraviť si nejaký framework, či už plne s vlastným modelom, alebo s polovlastným modelom, ktorý budeme vlastne vedieť rýchlo integrovať do kodu. Aj pre klientov to bude pecka celkom, lebo keď si povieme napríklad nejaké, že vyhľadávanie fotiek alebo takto, tak akože dá sa to aj manuálne nejakými modelmi robiť bez AI, ale keď si tam iba dáš do kodu, že vyhľadaj obrazok, tak je to určite oveľa jednoduchšie. A toto je iba príklad, hej, čiže robíme na tom, aby sme mali vlastne celý framework AI-kový ešte na naše technológie. To je mega, sa teším, keď to raz vznikne. Tak dúfam, že vznikne čoskoro. A ty vlastne keď ty mi práve vravel, že už niekedy cez 3 roky vlastne robíš vo VZU a mňa by skôr zaujímalo, že aké to bolo, keď si zo strednej školy, a predpokladám, že zo strednej školy robiť, alebo bol si aj na vysoké študovať? No, bol som na Vysokej 2 dní. To sa ráta? Bol som na Vysokej 2 dní. Ja som vo VZU od 2. ročníka na strednej vlastne. Začal som ako úplný junior frontendiak. Robil som frontend na také jednej appke. Potom som sa dostal akože k väčším veciam aj počas strednej. Však je to aj vidno na mne, ja som strašne veľa robil. Som robil skoro full-time hodiny vlastne ešte počas strednej. A tam som sa vlastne začal stretávať aj s klientskými projektami. A potom minulé leto, pred rokom som už išiel akože full time, že som si založil živnosť a normálne som išiel robiť. S tým, že potom došiel čas ísť na vysokú, kde som si povedal, že dobre, že to už nedám, že nedáva mi to zmysel, čo určite neodporúčam všetkým, aby sa na to vykašľali. Čo ťa odradil napríklad? To skús povedať. Ja mám k tomu presný akože myšlienkový pochod. Ja som išiel tam hlavne aj kvôli mojim rodičom, lebo oni mi povedali, že nech to aspoň skúsim. Moja mamina je akože extrémne vyštudovaná, ona si aj teraz akože svojich 40 rokoch robí ďalšiu výšku, čiže ona je veľmi akože akademicky vzdelaná. A ona povedala, že tam zažiješ super veci, že choď tam, naučíš sa niečo. Tak som tam išiel tie 2 dni a bola to fitka, však poviem. A vlastne tam som došiel a učili sme sa, že matiku prvý deň. Mali sme mať, že nejakých 8 hodín matiky a potom skúšku z toho. Prvý deň akože nejaké zaradenie do kategórií. A my sme na strednej nejak nehrotili tú matiku. To poznám. Čiže ja som bol z toho hotový, proste, že ja som nič nevedel, lebo ona mala takú rovnicu, tá profesorka, a zrazu za 2 kroky mala takúto a ja, že čo? Že jak proste? Že ja nestíham chápať. A bol som taký, že dobre, že učí sa tu programovanie, v čom som už extrémne skúsený, čiže tam sa budem nudiť. Hej? Že tam to pre mňa nebude skoro nič nové, alebo sa budem učiť nejaké jazyky, ktoré sa vôbec akože v reálnom živote skoro nevyužívajú, čo sa mi aj osvedčilo potom po ľuďoch, čo tam zostali. A potom, že na druhú stranu mám matiku, ktorej nechápem až tak dobre a že tam budem úplne trpieť tým, že to neviem a budem sa musieť po nociach učiť. A že vlastne to sú že 2 mínusy. A potom som si povedal, že dobre, že musím nájsť tretí, alebo tu zostávam. No a tretí bol, keď som zistil, že koľko času by som tomu musel venovať a že by som nemohol sa venovať vlastne VZU a firme, čo za mňa tedy bola dosť veľká priorita, lebo akurát sme akože mali super rast a všetko a dostal som sa fakt na akože že medzi super ľudí v tej firme, že vlastne aj medzi tých ľudí, čo rozhodujú už o samotnom vedení firmy, hej. Čiže som si povedal, že dobre, že to je tretí mínus, tak som zdvihol telefón, volal som mamine, že končím a čakal som hroznú reakciu a ona povedala, že dobre, že chápem. Tak to mi dalo ešte taký že boost, že dobre, že už idem 110% na tú kariéru a štúdium som tak zanechal teda na tej výške. Ale podľa si mal super taký ten myšlienkový pochod, že mal si to premyslené a skúsil si hlavne. A možno podľa mňa ťa asi viac ostrašia tá matika na začiatku, že to bol taký fakt, že strašiak, šok, že nepomoc, chcel ťa to odísť preč.
A že možno, vieš, keby si išiel na nejaké, poviem príklad, že MBA proste, vieš, nejaké takéto biznis zamerané skôr, že možno tam by to zaujalo viacej, lebo by to bolo také niečo iné ako tá matika, ktorá ťa fakt že ostrašila hneď. Tak ako určite, že jediné, čo bolo, že som chcel, že keby mám ísť na školu, úprimne, tak idem do zahraničia. Žiaľ Bohu, aj keď to je akože trošku proti myšlenke toho Open Labu celého, ale že tam tie školy sú o niečom úplne inom ako tuto. Aj ten network ľudí je iný, aj tí tutori, čo tam chodia, že to nie sú iba nejakí profesori, ale tam chodia aj nejakí ľudia z praxe. Čiže tam by to bolo iné, ale ja som si fakt povedal, že tak sedel som 2-3 hodiny a som si premietal v hlave to, že či fakt idem na tú kariéru na 110%, alebo že idem niečo ešte robiť k tomu. A proste zatiaľ mi vyšlo najlepšie to, že idem sa venovať tomu Open Labu a VZU čo najviac dokážem proste. To je super, že napríklad poviem môj prípad, že keď som sa rozhodoval, že čo ísť študovať, alebo či po strane robiť, aj keď to nebol pre mňa prípad, som fakt chcel ísť na vysokú školu, lebo ja to vnímam tak, že to nie je iba to štúdium ako také, aj ten život práve, tá socializácia s tými ľuďmi, stretávaš sa fakt s rôznymi odborníkmi na tú danú tému, že je to trošku niečo iné tá akademická sféra ako tá pracovná sféra, ale na druhej strane tiež vnímam, že ľudia, ktorí chcú ísť robiť a dokonať sa v tom, čo ich baví, tak to je úplne super, je to ideálny prípad. Že nehovorím, že každý musí na vysokú školu, nehovorím, že každý musí hneď po strednej robiť, je to naozaj individuálne a neexistuje správna odpoveď. Že poznám strašne veľa ľudí, ktorí nechodili na výšku a sú fakt chytrejší ako ľudia, čo chodia na výšku. Vy ty napríklad. Zober si, že neštudoval si žiadnu vysokú školu zameranú na IT technológie a vieš proste o AI, o programu proste viac ako človek, čo tam mohol vyštudovať proste a má titul. Čiže to vnímam takto napríklad. Áno. No ale zase niektorí ľudia, presne ako hovoríš, že s tým plne súhlasím, že môžu ísť na tú výšku a môže ich to tak nakopnúť, že proste pôjdu robiť nejaký akože research kľudne do Ameriky alebo niekde, kde sú v tomto vedúci celý. Ale zase hovorím, pre mňa to nedalo zmysel. Ja som si zažil svoj študentský život na strednej. Ja som vlastne z Trnavy a ja som každé ráno cestoval do Bratislavy na školu. A tam som akože že si odžil všetko. Proste prvý ročník som ešte nebol vo VZU, čiže tam som chodil s kamošmi, stretával som sa s ľuďmi. Pre mňa ako takého polointroverta to bolo dosť také nové. čiže tam som si fakt toto akože odžil a potom aj keď som začal vlastne vo VZU a v Open Labe riešiť veci, tak aj tam som sa stretol so super ľuďmi. Vlastne ja som sa cez Open Lab dostal do VZA a potom cez VZO som sa dostal tiež na úplne super kontakty, super ľudí, čiže ono to akože za vinu má aj ten Open Lab, že vlastne, že už tie príležitosti ti dá aj v tom mladom veku. Čiže mne táto strana, ktorú niektorí ľudia tak berú ako to pozitívum tej výšky, tak mne vlastne nechybala. A keď začal pracovať vlastne, za čo si zarábate peniaze, už nebol pre teba šok? Že zrazu proste vieš, ti príjem skočil, aj keď si tým už brigádoval, ale predsa len, že je to také, že predsa len už ten príjem ti naskočil proste oveľa viacej, než keď robíš full time, keď robíš proste ako brigádu popri škole. No tak ja som ako stážista nezarábal veľa, takže mňa to nejak nešoklo, ale nie. Takto, môj vzťah s peniazmi je taký, že nikdy som ich nemal veľmi rád, lebo ja som vedel akože finančnú situáciu našej rodiny. Však my sme zo Srbska, presťahli sme sa na Slovensko, presne kvôli tej ekonomickej situácii. Moji rodičia to perfektne všetko zvládli, ale ja som stále vedel, že v akej situácii sme, aj keď oni mi to nejak neprezentovali. A tým pádom ja som bol taký extrémne skromný v tomto, že ja som si nepýtal veci, oni mi proste museli mi vyslovene, že kúpiť počítač, proste aby, akože nový, aby som proste nebol na starom, lebo mne to akože skoro vôbec nevadilo. Už len raz tuším na strednej som si fakt povedal, že potrebujem fakt počítač, lebo som mal nejakú 4-kilovú tehlu a to nosiť každý deň už to nebolo možné. Ale čiže pre mňa ja som nikdy akože nemal nejaký že extrémny prístup k vlastným peniazom, vždycky som mal akože veci, bol som akože zabezpečený, všetky životné potreby, všetko, nebol som akože nejaký podživený alebo niečo, hej, ale nikdy som k tým peniazom nepristupoval ako k niečomu, čo je, že must be. Proste to bolo také, že keď mám, tak super, pôjdem, neviem, zoberiem frajerku na zmrzlinu alebo niekde sa nájsť alebo tak. No a potom, keď som začal zarábať svoje peniaze, tak ja som vlastne úplne
aj keď som zarábal 3 € na hodinu, tak som vlastne úplne eliminoval všetky peniaze od svojich rodičov, že nechcel som nič. Ja som si vlastne z tých 3 € na hodinu kúpil aj svoj prvý Mac, ktorý vlastne dodnes mám. Wow, to si za veľa odrobil. A dosť veľa som robil, akože rodičia mi potom akože vrátili tie peniaze, za ktoré som si to kúpil, že oni s tým nesúhlasia, že nemôžem si za svoje peniaze kúpovať oné veci. A to som ešte býval s nimi vtedy. Čiže ja som si fakt, že šetril a bol som taký veľmi opatrný. No a potom, keď som nastúpil vlastne na full time, tak som začal už zarábať, že seriózne peniaze. A to bolo rok dozadu, vtedy som sa rovno aj odsťahoval od rodičov, čiže mne pribudli náklady, ktoré som akože v živote že nečakal, alebo že nevedel som si ich predstaviť. Také, že vždycky som čakal, že áno, že potraviny sú akože drahé, hej, ale že to bolo také a potom keď som si musel nakúpiť potraviny, tak to bolo, že wow, dobre. Čiže mne trvalo tak dobrých pol roka, možno 8 mesiacov sa nejak aklimatizovať na tie väčšie peniaze a nejak si to rozdeliť v takom pomere, aby mi to akože všetko vychádzalo aj s tým nájmom, aj takto. Snažil som sa, aj sa stále snažím akože optimalizovať, kde sa dá, však vidíš, aký mám mobil. čiže snažím sa nemíňať zbytočne a už tie peniaze berem ako nejakú akože nevylučiteľnú časť proste života, ale neberem to ako nejaký proste veľký šok, že keby mi teraz dá, že 50 000 eur, tak som taký, aký som stále, že to super ten prvý prístup, ten mindset, akože to na to pristupuješ. A tie peniaze, ktoré máš bokom, tak máš ich aj v sporiacom účte, alebo ich investuješ niekde? Mám to tak zaujímavé rozdelené, môžem to aj rozobrať, keby si chcel. Ja si dávam takto, čo ma život naučil, je, že šporiaci účet v banke je, že to je super vec, lebo si odtiaľ vieš instantne zobrať peniaze, keď ich potrebuješ. Čiže tam mám takú schému, tento mesiac sa končí, že si šetrím na 3 mesiace života, keby mi úplne vyplo príjem. Čiže tento mesiac už tam snáď budem mať všetko našetrené. A druhá polka vlastne môjho šetriaceho budžetu ide do Finaxu. Tam už mám akože celkom také solidné konto, lebo tam som investoval ešte predtým, jak som vlastne vedel, že čo s peniazmi. Čiže tá druhá polka ide tam a ostatné si hádžem napríklad, že na Revolut a tam mám, že to sú moje že životné peniaze, to volám, že z nich žijem. Proste každý mesiac si tam prehodím nejakú čiastku peňazí a tam mám už vlastne pozapínané, že budgeting a šetrenia a že z každej platby mi odchádza nejaká časť na nejaké šetrenie. A takto vlastne pristupujem aj ku kupovaniu si veci a takto, že iba z toho malého balíku peňazí si vlastne viem postupne našetriť na tú vec, čo si chcem kúpiť. Čiže oblečenie, topánky a takto, že povedzme, že každý deň mi tam odíde euro a za 20 dní si viem proste kúpiť nejaké tričko. Si sa učil o financiách niekde na základnej škole alebo strednej škole, alebo keď to učili doma, alebo kde si dobral práve takéto know-how, lebo to reálne, čo hovoríš, to je taký ten učebnicový príklad, ako by to malo vyzerať. Toto je, že škola života, lebo akože takto, každá tá vec, čo robím, tak má nejaký akože príbeh za sebou v úvodzovkách. Finax používam preto, lebo som bol od 18 aktívny investor. A sa tiež popálil? Našťastie som stratil 50 eur z môjho konta. To hovoríme tiež, že keď vy aktívny investor, treba to vyskúšať ešte keď sú ľudia mladí, ešte nezarábajú veľa. Súhlasím. To nemajú čo stratiť toľko asi. Hej, ja som stratil iba nejakých 50 eur, čo bolo našťastie dosť malé percento. A na čom, keď sa môžem spýtať? Ja som mal náhodou, že dosť diverzifikované portfólio. Mal som tam SMPčko, mal som tam Vanguard, sa to tuším volá, ten housing market a real estate market. No a potom som mal také prepínaky, že Teslu som mal a na tie som náhodou zarobil. Ale investoval som skôr do vecí, ktoré poznám. A to bolo, že čo som mal som Apple, mal som Microsoft a takéto akože väčšie korporáty. Von došla korona, čiže tam mi to spravilo pekný cut. A potom už keď som bol na také dobrej hladine, tak som začal experimentovať s kryptom a vtedy som si povedal, že dobre, že vtedy som bol vo veľkom mínuse, tak som to nejak vyťahol naspäť
ale vtedy som si povedal, že každú hodinu si to pozerám, že čo, aká je akože že príležitosť, kde akože zainvestovať, a som si povedal, že musí byť akože jednoduchší spôsob, jak na to ísť, a vtedy vlastne som už aj začal aktívnejšie riešiť Finax ako projekt vo VZU, tak som si povedal, že dobre, že však dám to tam, budem tomu veriť. Hej. A tak keď to porovnáš, že keď si robil to aktívne investovanie ako také a tam máš ten Finax, tak ako by to porovnal vlastne s tým, že teraz vlastne dáš tie peniaze a nestaráš sa vlastne o to takéto nudné, to investovanie? Cítiš sa lepšie takto, alebo aké máš pocity z toho? No ja niekedy ani neviem, že mám Finax. Hej. Ja to mám nastavené, mne tam odchádzajú peniaze a niekedy si čeknem, že aké veľké je to zelené číslo. Hej. A kým to bolo to aktívne, tak to bolo, že ono to, keď si aktívny investor za mňa, asi akože frekventný dosť, že robíš, ja viem, jeden trade za 2 týždne alebo aj za mesiac, tak tebe sa vlastne skoro celý život točí okolo toho. Hej, že ak máš aj sociálne siete, tak tam budeš mať nejaké, že takýto indikátor použiť, toto, nejaký sliding model, toto. A vlastne si to ani neuvedomíš, že ono ťa tak zhltne proste celé, hej, že zrazu jediné, čo čítaš, sú nejaké akože Financial Times alebo niečo, kde vidíš akože, čo sa deje a snažíš sa hlave celý deň, že OK, že keď tento odpredal toľkoto a vlastnil ešte túto firmu, tak či možno táto tretia firma nepôjde dole náhodou alebo hore, a že úplne je to také, že plnú hlavu informácií, keď máš Finax, tak akože dobrú reklamu vám robím, ale proste tak to asi investovanie pošlem tam peniaze a vôbec sa s tým netrapím. Niekedy to je akože, že už fakt dlho som nebol akože v červených číslach, ale aj keď som, tak čo však pridám ešte viac, hej. Že je to také, že vôbec nad tým sa nezamýšľam. Ale ty si učil niečo, alebo minimálne, dobre, si prešiel tým, ale si študoval tie veci, že ako to robiť, zistil si niekde na webe, Google si ako čo robí, pozeral si nejaké videá, lebo je to vidieť, že máš také tie informácie, že ktoré by ten človek, ktorý proste robí s peniazmi, proste mal mať. Taký ten základný nefinančný mindset proste na toto. Jo, akože pri tom investovaní som si to doštudoval, že jak to funguje. Stále niektoré veci, keď počujem napríklad options, tak viem, čo to je, chcem to človeku vysvetliť, ale neviem absolútne. Akože, tak netreba ľuďom vysvetľovať asi. No, asi hej, no nerobte to. Ale že dosť vecí som si takto študoval, ale to, čo hovorím, že s osobnými peniazmi, že môžeme prejsť na ten šetriaci účet, čo mám v normálnej banke, to je, že taký dosť smutný príbeh, že rozbil sa mi zub a ja som mal, a teraz trošku možno vás hejtím, ale ja som mal všetky svoje úspory vo Finaxe. Mám hlavný účet a mal som, že emergency fund. Hej. A ja som proste býval v Bratislave, dlho som nebol, akože, že zubarku som mal ešte srbsku, hej. Čiže ja som si musel nájsť zubarku a našiel som jednu super, akože súkromnú kliniku, len tam to stálo peniaze, hej. A teraz ja im hovorím, že dobre, že mám to strašne rozbité, a oni, že dobre, že bude to stať toľkoto a toľkoto. A ja, že super. Potom som sa pozrel na účet a nemal som tam peniaze. A som bol taký, že dobre, že idem si to vyťahnuť akože z Finaxu. A trvalo to týždeň. Hey, no. Čiže ja som bol týždeň, kým som zistil, že ma to extrémne boli, a potom ešte týždeň som bol proste v bolestiach. A vtedy to bol taký trigger, že dobre, že ideme to inak. Čiže znovu som si sadol k tomu, som si povedal, že takáto čiastka pôjde na tú, ja to len, že instantná rezerva, z ktorej sa dá čerpať. A potom, že ostatné pôjde do Finaxu s ktorými peniazmi, že rátam, že ich nemôže mať instantne, a však mne je jasné, prečo to tak nemôže byť. Ja si to úplne pojme, že to je to kvôli tomu, že sú opredaj iba jeden deň a nemôžeme tie peniaze dať, dokým to je v cenných papieroch. Áno, čiže presne tak. To trvá väčšinou, v útorok sú teraz vlastne odpredaj, ak sa nemýlim, takže do toho útorka väčšinou. Ale ja to akože nemám za zlé ani nič, len nie, že jasné, je to taký, ale preto je dobré, že bol. mať ten sporiaci účet na takéto veci, to presne mám rovnako správané, takúto krátkodobú likvidnú finančnú rezervu, ktorá by mala obsahovať minimálne 1 až 2 tie mesačné príjmy. Potom je to dlhodobá rezerva, tam odporúčame 3 až 6 mesačných príjmov, a fakt tá krátkodobá na takéto presne veci 1 až 2 mesačné príjmy, to je úplne že ideálne, úplne že super. Tá strednodoba tak kľudne môže byť v takých tých konzervatívnych portfóliách, aj čo máme vo Finaxe, je inteligentná peňaženka, alebo strýchla potom takéto veci, alebo do dlhopisov to niekam možno vložiť, čo nie sú tak volatilné, ale máš tam nejaký úrok, vieš, že to sú peniaze, ktoré keď si budeš potrebovať vybrať, tak vieš, že tam nejaký týždeň proste je, ale
máš k dispozícii vlastne to týždeň aspoň. Dobre, super, ja som veľmi rád, že som tu s tebou pokecal. Sme sa fakt rozprávali, neviem úplne koľko hodín, lebo vždy mám hodiny tam a teraz som si ich nedal. Boli sme moc dlho. Takže som fakt rád, že sme pokecali, či už o tom podnikaní, ako si založiť vlastnú stránku možno, alebo ako využiť vaše služby, aj o tom AI-ku. A možno niekedy rád vás privítam o ďalšom pokeci práve o takýchto technológiách. Ja budem len rád. Ďakujem. Ďakujem ti aj ja.